štátov bude hodne to, čo som hovoril, že bude biele na bielom, že keby ste mali biele odrazové desky, tak toto všetko odíde a splyne. Ale keď už platila $1 000 000 za šaty, tak ona bude chcieť vidieť všetko, aj ten návrhár, všetky tieto plise a rhinestony a Swarovski a Gucci, Capucci, Fiorucci, Armani. Dobre, chcete sa niekto spýtať? Keď budete robiť tie close-upy, tak tam je dôležité, keď máte, teraz príde čas, keď som hovoril, že dobre, akože, či fotka je na šírku, alebo na výšku, vždy musí byť v ráme na výšku. Nepýtajte sa prečo, nagooglujte Pompidou múzeum a tam, keď hovoríte francúzsky, ty to vieš, tak tam to môžeš prečítať a pomôcť kamarádom, že prečo to tak je. To tam takto musí byť. Keď vidíte niekedy, keď idete na výstavu, skúste tí, ktorí máte 50-ky alebo 85-ky s tým otvorom clonov 1,4, tie detaily vyfoďte, alebo makro. Viete, že to vás potom priniesie to je nádherné, keď nejaký takýto briliant malinky napotíte obrovský a no, pokúste sa podívať na seba. Ja pôjdem sa Bohom, Zmerá dopadajúce svetlo neodrazené, čiže zmerá stále to isté. To je jedno, Ono sa to strieda, máš tam bez českého, Instagram a Blipé. Dobře, tak je to. On si podobný. Dobře.